Tisková konference předsedy vlády Slovenska Roberta Fica po zasednutí Evropské rady v Bruselu. Tak, poď, Bobe, posloucháme tě. Trochu inak. Chcem sa ohradiť voči špinavým praktikám televízie Markíza. A myslím to smrteľne vážne, pretože to, čo táto televízia robí v neprospech vlády a predsedu vlády, je absolútne neakceptovateľné. Pán redaktor, neviem, ktorý ste to, ale buď máte v hlave namiesto mozgovej hmoty špagáti, ktorý vám drží uši, alebo za každú špinavosť, ktorú napíšete voči vláde a mojej osobe, dostávate od niekoho prémie. Pán redaktor, koľko ste urobili príspevkov na to, že napríklad rodina pána Šimečku je exekúvaná tu v Bruseli? Samozrejme, to ste nikdy neurobili, pretože ste úplne jasne zaradení. Dámy a páni, nebudem akceptovať, ak tu niekto manipuluje s faktami. Vole. Ráno bol výbor pre európske záležitosti, kde... Je to tak, médium dělá svoji práci a kritizuje vládu a opozici, takže je to špatný médium. No, co k tomu jiného říct, človeče? Sme hovorili o sankciách, kde sme informovali, že Slovensko stálo za tým, že boli traja ľudia zo sankčného zoznamu vyradení. Hovorili sme o tom, že sankcie nadobúdajú úplne iný význam. A že pokiaľ by mali byť prekážkou mieru medzi Ruskom a Ukrajinou, tak sme pripravení ich vetovať. A dnes sa nerozhodovalo o žiadnych sankciách. Markíza samozrejme urobila príspevok, že zase som doma niečo iné hovoril a niečo iné som robil v Bruseli. Hoci pripomínam ešte raz, buď si to naštudujte, ak neviete po anglicky, tak sa chodite učiť po anglicky. Dnes Európska rada o žiadnych sankciách nerozhodovala. Ešte raz, o ničom nerozhodovala. Tak by som poprosil, pán redaktor, buď sa ospravedlníte, alebo samozrejme vytvárate podmienky na to, že majitelia vo vašej televízii budú mať veľký problém s licenciou v budúcnosti. Ale to sú špinavosti, ktoré ja jednoducho akceptovať nebudem. Takže pokud nebudete psát tak, jak to chceme my, tak vám sebereme licenci. Ty vole. To učia proti vláde, tak máte veľmi zlého adresáta v mojom prípade. No. Dnešní summit... Já tady nechci jako obhajovat Markízu, jo, ale jako zrovna fakt u Roberta je naprostý standard to, že on říká něco úplně jiného doma a pak úplně něco jiného jedná v zahraničí. Já jsem viděl Robertovi spousty jako tiskovek z různých zemí a vždycky je to úplně to stejný. Takže tady mi nepřijde, že by to bylo jako nějaký nestandardní. Dámy a páni, sa venoval v podstate 5 témam, ktoré som si vybral. Hoci tých tém tam bolo ešte viac, ale čo sú také podstatné veci, tak je to týchto 5 okruhov. Samozrejme dominovala téma Ukrajiny, kde, ako dobre viete, z dôvodov, ktoré Maďarsko má... Já se omlouvám, ahoj Dvorsne. Ale Dvorsne, ty si prosím tě psal a teďko jsem měl prej nějaký strašně brečící video o tom, že máš málo views na kanále, tak kdyby si chtěl poradit, tak ti klidně jako poradím. Jo, protože přesně vím, kde máš problém. A já jsem měl úplně ten stejný problém. Jo. Tak už napsat po streamu. Podporuje dokumenty týkajúce sa Ukrajiny, takže došlo k podobnému formátu ako naposledy, že sme vlastne iba schválili vyhlásenie predsedu Európskej rady, ku ktorému sa prihlásilo 26 členských štátov Európskej únie. Pokiaľ ide o tento dokument, v tomto dokumente nie je nič špeciálne, nič nové. Sú tam predovšetkým ustanovenia, ktoré sú dôležité pre nás, že pokiaľ ide o poskytovanie vojenskej pomoci, je to individuálnou záležitosťou každého štátu. My opakujeme, že žiadnu vojenskú pomoc v podobe vojenských darov neposkytujeme v Ukrajine. A potom je tu iniciatíva tzv. Ministerky zahraničných vecí Európskej únie, pani Kaji Kalasovej, že by sa mali vyzberať členské štáty 30 až 40 miliárd eur. To by mala byť nejaká okamžitá finančná výpomoc pre Ukrajinu, za čo sa mali nakúpiť náboje, rakety, nejaká delostrelecká technika. Ja vďaka našim ľuďom som dosiahol, ktorí veľmi poctivo pracovali pred prípravou a pred začatím tohto summitu, že sme vložili do tohto odstavca slovo dobrovoľne, čiže celý tento mechanizmus je dobrovoľný. Kto chce dá, kto chce nedá. Ja som oznámili to naši ľudia, že sa nebudeme na tejto zbierke samozrejme zúčastňovať, pretože mohlo by ísť až o sumu 250 miliónov eur. Ja si neviem predstaviť, že by Slovensko dnes darovalo Ukrajine na rakety, muníciu alebo nejaké kanóny. Ve zkratce Robo nechce dávat žádný prachy Ukrajině, protože by tím strašně spadnul jako doma u volečů. A je pravda, že z pozice Slovenska tak by se možná mohlo jako jednat i docela o netaktický krok. Jo?
Ale to je zase jako na strašně jako dlouhý vysvětlování. 150 miliónov eur. Ostatné veci, povinná jazda, nič iné nebolo v tomto dokumente, pokiaľ ide o Ukrajinu, napísané. Ale tu pán kolega samozrejme tam videl sankcie, neviem kde, si to 3-krát prečítajte a vyškrtajte si to tam. Potom bolo stretnutie s generálnym tajomníkom OSN, pánom Guterešom. Bola diskusia, kde opäť nešlo o prijímanie žiadnych záverov. Celkovo sa konštatuje, že sa začína objavovať neúcta k inštitúciám, začína sa objavovať taký, by som povedal, fenomén, že skôr sa majú záujem štáty baviť bilaterálne. Tento problém s imidžom má aj Európska únia, pretože ak sa pozrieme na to, ako sa Spojené štáty americké pozerajú, tak neuznávajú inštitúcie, skôr uznávajú individuálne členské štáty Európskej únie. No jasne. Generální tajemník informoval Co se aktuálně děje, tak já bych tomu s dovolením řekl takový termín jako taková loyalistická politika. A to je to, že ty spolupracuješ akorát s těma, který znáš a který jsou ti věrný. Vidíš to výborně u Trumpa, který ve své vládě nemá schopný lidi, ale má tam lojální lidi. Vidíš to dost možná jako i u Roberta Fica, u Orbána, i vlastně jako částečně u nás, bych řekl, kde tak jako odborníci úplně nejsou, ale spíš tam jsou jako lidi, kteří jsou lojální. A na základě toho si myslím, že celá ta důvěra v instituce prostě je jako slabá, protože ty se chceš jako bavit s člověkem, který ho znáš a od kterého víc se od toho máš čekat, než s institucí. Mimochodem, já si nemyslím, že tohle je nutně špatně, protože přijdeme, že se vracíme zpátky do takový té éry toho, já nechci říkat zdravýho rozumu, jo, protože on to úplně s tím moc nesouvisí, ale v rámci takové té éry, kdy opravdu spolupracují prostě lidi a státy, který budujou dobrý vztahy a ne akorát na základě toho, že jsou součástí nějaké unie. Což nemusí být úplně špatně do budoucnosti, kde se dost možná ten vliv té unie jako výrazně zmenší. V počtovom probléme, ktorý OSN má, je to spôsobené tým, že niektorí členovia neplatia do rozpočtu OSN to, čo by mali zaplatiť. Je tam také špeciálne pravidlo, že keď sa nemínú peniaze, tak by sa mali vrátiť naspäť k tomu, kto tie peniaze dal do organizácie. Ale v tomto prípade by mali vrátiť peniaze, ktoré ani nedostali. Preto poprosil generálny tajomník OSN o zhovievavosť členské štáty, aby sa jednoducho počkalo na to, ako sa situácia vyvinie. Pokiaľ ide o OSN, chcem zopakovať naše ciele. Naším cieľom predovšetkým je podporiť reformu OSN. My sme za to, aby sa rozšíril počet stálych členov Bezpečnostnej rady. Slovensko kandiduje v roku 28-29 za nestáleho člena Bezpečnostnej rady a multilateralizmus je forma zahraničnej politiky, ktorú plne rešpektujeme. Naviac si musíme uvedomiť, že Slovensko je malá krajina a dôsledné dodržiavanie medzinárodného práva je pre nás v podstate jeden z najvýznamnejších nástrojov, ktoré máme z pohľadu fungovania v medzinárodnom priestore. Potom bola diskusia na viaceré témy za účasti šéfky Európskej centrálnej banky. Hovorili sme teda o eurozóne, hovorili sme o eure, hovorili sme o konkurencieschopnosti. Využil som túto príležitosť a vystúpil som k téme ceny energií, to je stará téma. Tu jednoducho si uvedomujeme, čo sa deje v Európskej únii. Chcem odmietnúť predstavu niektorých premiérov, ktorí hovoria, že čo už iné zostáva, musíme pracovať s takými cenami, ako teraz máme a že mali by sme plánovať do budúcnosti to, že plyn bude stáť toľko, koľko stojí teraz, ale my nemáme dôvod platiť za plyn 40 alebo 45 eur za megawatt hodinu, len preto, že prezident Zelenský sa rozhodol zastaviť tranzit plynu smerom na západ cez Slovensko. Európska komisia predložila niekoľko akčných plánov, dobre ste to určite odsledovali, akčné plány, pokiaľ je automobilový priemysel, pokiaľ ide o ceny energií a ďalšie veci. A v podstate prišla Európska komisia s takými 3 základnými okruhmi problémov, ktoré by mali pomôcť konkurencieschopnosti Európskej únie. A to je odstraňovanie regulácie administratívnej záťaže, potom je to znižovanie cien energií a nakoniec je to mobilizácia súkromných úspor, aby sa dostali do ekonomiky Európskej únie. Ja som vystúpil a povedal som, že sme očakávali od
akčného plánu ohľadne energií podstatne viac. My potrebujeme okamžité rozhodnutia a riešenia a nie nejaké dlhodobé alebo strednodobé plány. A práve takýmto riešením by mohlo byť obnovenie tranzitu do Európy z východu, čo by viedlo k zníženiu cien v Európe ako takej. Zaujímavá diskusia bola ohľadne úspor a súkromných úspor. Jako je to pořád dokola, jo. De facto pořád tady Slováci řeší jedno a to stejný, protože vy jste to měli vyřešit v roce 2022, kdy začala ta invaze a vlastně pořád dokola se bavíme akorát o tom, že teďko se lepí ten problém, protože vy nemáte žádný jako alternativní transfer dohodnutý. Nebo teď už teda prej máte, ale prostě pořád je to problém. A ich zhodnocovania predovšetkým na území Spojených štátov amerických. My máme na Slovensku 3, by som povedal, dôvody, pre ktoré sa môžeme obrátiť na dôchodkové správcovské spoločnosti a diskutovať s nimi, že či sú pripravené, my na to vytvoríme predpoklady v zákonoch, uvažovať o aktívnejšom prístupe, pokiaľ ide o používanie zdrojov, prichádza do úvahy vojenský priemysel, pretože viete, že je plán Európskej únie ísť do zvyšovania bezpečnosti Európskej únie. Potom je to otázka nájomných bytov, je to otázka financovania infraštruktúry. Myslím si, že by o to mohol byť záujem, pretože ak sa vrátime k dlhopisovej akcii, kedy ministerstvo financií vypustilo dlhopisy za 500 miliónov eur a boli okamžite minuté, tak aj v prípade druhého piliera by dôchodkové správcovské spoločnosti mohli mať záujem, aby došlo k použitiu týchto peňazí na území Slovenskej republiky. Hovorili sme o, a to je zajímavá myšlienka. Vedáče, tě potom zajímá, kde ty prachy skončí. Protože nevím o tom, že by u vás byl nějaký jiný zbrojovkář než Kali, takže ty prachy skončí asi u Kaliho, ne? Tím pádem. Verejnom obstarávaní. Každá krajina má verejné obstarávanie upravené vlastnými zákonmi, ale je nejaký štandard, ktorý musíme rešpektovať z pohľadu úpravy Európskej únie. Preto bol tlak na komisiu, aby prišla s návrhom, ktorý verejné obstarávanie na úrovni Európskej únie a to by znamenalo potom, že by mohli aj národné štáty. Absolvovali sme veľmi neformálnu diskusiu k rozpočtu Európskej únie po roku 2027. Tá diskusia bola prvá, nehovorili sme o žiadnych peniazoch, ale sme obmedzení v podstate 3 prvkami. Poprvé, musíme sa vysporiadať so 750 miliardami eur, ktoré boli schválené ako Next Generation EU. Ročne sa bude platiť 25 až 30 miliárd eur. Musíme sa vysporiadať s vyššími výdavkami na obranu a čo je najpodstatnejšie, budeme sa musieť vysporiadať s rozširovaním Európskej únie, pretože hovorím o rokoch 28+, to až do roku 35, takže tam sa dá predpokladať, že by niekto sa mohol stať súčasťou Európskej únie. Hovorí sa najčastejšie o Ukrajine, čo úplne zamieša karty, preto bola to len politická diskusia bez akýchkoľvek finančných východísk. Predsednička Európskej komisie si chcela vypočuť prvé názory a potom na základe toho má predložiť, myslím, v júli prvý návrh, v júni alebo v júli prvý návrh rozpočtu, ktorý predloží na diskusiu. Toľko k dnešnému summitu. K téme. Nech sa páči. Raz, dva, tři. Jo, já jsem se vypnul zvuk. Ještě to zopakuju. Já jsem teďko říkal, že on tam mluvil o tom rozšiřování EU, a mně přijde, že teďko není žádný stát, který by aktuálně měl jako být u vstupu do EU. Gruzie tady v prdeli a potom se, myslím, že spekulovalo o něčem, jako je snad Bosna a Hercegovina, ale to snad jako nevychází. Srbsko, no tam je to taky úplně v prdeli, no jakože fakt si nemyslím, že by teďko jako byl nějaký stát, který by aktuálně byl jako před vstupem do Unie jako takový. Jo, ale možná se pletu. Ja to odcitujem, aby som teda bol najkorektnejší. Tým sankciám Európska únia je teda pripravená naďalej zvyšovať tlak na Rusko s tým, že pôjde aj o možnosť ďalších sankcií. A čo? Ja som chcem spýtať, že napríklad Slovensko má niečo, čo je pre červenou čiarou, alebo čo... Pán redaktor, sme to dnes ráno hovorili na výbore, tak si zavolajte kolegom, čo je na výbore a potom ma tu neotravujte večer o 11. hodine. Ešte raz. Slovensko je krajina, ktorá dala jasnú líniu, pokiaľ ide o sankcie. Nebudeme podporovať sankcie, ktoré by ohrozovali slovenské ekonomické záujmy. Ak by sa napríklad v budúcnosti v nejakom sankčnom balíku objavili témy, ktoré sa týkajú jadrového programu mieru,
Se omlouvám k těm státům, jo. Černá Hora, Srbsko, Albánie, Makedonie, Moldavsko, Ukrajina. Všechny tyhle státy jsou aktuálně jako v kandidátce na vstup do EU. Jadrového programu, palivo, ohrozenie fungovania slovenských atomových elektrární, tak samozrejme, že také niečo by sme nepodporili. Ale my sme dnes ráno hovorili na výbore, že sankcie nadobúdajú úplne inú kvalitu a rozmer v období, keď sa rokuje o miery. A ak aj my sme pristúpili k delistovaniu 3 ľudí z tohoto zoznamu, tak sme pripravení hovoriť, že ak by mali sankcie brániť mierovým rokovaniam, no tak ich zavetujeme. A tu na fešáci z Markízy rovno povedali, že Fico ráno povedal, že ide vetovať sankcie a že večer za ne hlasoval. Prosím vás, aké sankcie sme schvalovali? Sa vás už pýtam 54. krát. A pozeráte na mňa jak sova. Lebo netušíte, alebo klamete od rána do večera. Takže, pán redaktor, na čo sa ma vlastne pýtate teraz? Už druhýkrát nebola Európska rada schopná oficiálnou cestou schváliť. Ale aké sankcie sme dnes schvalovali? No, to som rád. Pán redaktor, ja sa vás pýtam, schvalovali sme dnes nejaké sankcie? Poprosím vás. Ale ja sa vás pýtam, ja sa to potrebujem ubezpečiť, lebo ja som asi už mešuge. Schvalovali sme sankcie alebo neschvalovali? Maďarsko už druhýkrát nepodporilo po sebe závery. Vidíte, ani nie ste schopní odpovedať na otázku, lebo vám to je trápne. Žiadne sankcie sa dnes nepríjmali. Ja vám tiež môžem postaviť otázku, koľko len chcem. Buďte kľudní. No. Maďarsko už druhýkrát po sebe nepodporilo závery samitu. Teda Európska rada nebola schopná jednohlasne niečo odsúhlasiť. Je vôbec nejaká diskusia o pomoci Ukrajine možná, keďže vieme, že Maďarsko a priori odmieta akúkoľvek pomoc? Pán redaktor, sú vždy ustanovenia v dokumentoch, ktoré hovoria, že na bilaterálnej báze môže členský štát Európskej únie urobiť čokoľvek. Môže vojensky pomáhať, môže mu dávať financie. Aj plán alebo iniciatíva, z ktorou prišla tzv. Ministerka pre európske záležitosti alebo pre Európsku úniu, prišla s tým, že treba vyzberať nejakú sumu peňazí z národných rozpočtov. A tieto peniaze mali byť použité, alebo majú byť použité na nákup delostrelectva, munície, rakiet a boli tam ešte nejaké ďalšie účely v tejto súvislosti. Čiže keď to chcú individuálne krajiny urobiť, tak to môžu urobiť. Ale je to druhýkrát, pretože Maďari majú nevybavené účty s Európskou úniou, pokiaľ ide o fondy. To je celý problém. Bavíme sa o fondoch. Maďari majú zadržané fondy. Tak Maďari jednoducho neschvaľujú tie časti dokumentov, ktoré sa týkajú Ukrajiny ako takej. Ale my sme dnes nič neschvaľovali. Nič. A keby sme aj schválili tie závery, tak v tých záveroch nič nie je, čo by Slovensko zaväzovalo. Absolútne nič. Klasické závery, kde sa hovorí, že Únia podporuje mier, aj my podporujeme mier na Ukrajine. Únia rešpektuje, že vojenská pomoc je vecou individuálnou pre každú členskú krajinu. Únia hovorí, že ak je to nejaký plán na zber peňazí, tak to je voluntarily, teda každý si to môže urobiť na základe vlastných snách. Nič iné tam nebolo také, čo by nás malo nejako špeciálne vyrušovať. Takže neviem, ako budeme ďalej postupovať, že či na každej teraz schôdzi alebo na každom samite budú Maďari používať tento istý recept. Ja neviem, ale ja som nemal žiadny dôvod. Tak Jo, to možná si vysvětlím, protože on to fakt, Robert, ani ten novinář neumí vysvětlit. Tam jde o to, že my se bavíme o 2 balících peněz. Jeden balík tak je na zbrojení, na obrany schopnost v rámci evropských států a druhá věc je podpora Ukrajiny. To jsou 2 separátní věci. Když jsou provázané, tak to jsou pořád 2 separátní věci. A Fico je za ten balík podpory evropských zemí, ale je absolutně proti podpoře Ukrajině jako takový. A Orbán také proti obojímu a na základě toho tak to aktuálně celý stojí a kvůli tomu se to snaží jako obcházet přes tu coalition of willing, přes tu koalici ochotných. Jo. Kvůli tomu je to takový bordel. A ten novinář se ptal na to, jestli vlastně vůbec jako je teda možný takovýhle téma jako otevřít úspěšně, když to bude Orbán pořád blokovat. A na to by asi měl jako Fico odpovědět, že na to by se měl zeptat jako Orbána, prostě, protože Orbán bude blokovat pořád všechno. A jako nemyslím si, že by se něco jako aktuálního dalšího stalo. Mě tě zajímá, jestli náhodou se jako nenasereme jednoho dne a prostě řekneme Orbánovi, jdi do prdele. Jo, že tohle se taky klidně jako může stát brzo. Ako som nemal dôvod na ostatnom rokovaní samitu, keď som povedal, ak tam bude tranzit plynu spomenutý, nemám dôvod vetovať. Samozrejme, tiež ste okolo toho urobili pekný cirkus, len čo je pravda.
Za každú cenu sa snažíte vytvárať obraz, že nie je dôveryhodné to, čo hovorím doma a potom, čo robím vonku. Ja sa presne správam podľa záverov výboru pre európske záležitosti. Ešte dnes ráno opakovane 1000-krát sme si to povedali. Toto idem urobiť dnes v Bruseli. A presne podľa toho, čo bolo ráno, som aj v Bruseli urobil. Dokonca mi ešte odovzdal aj predseda výboru pre európske záležitosti, pán poslanec Ferenčák, uznesenie tohto výboru, v ktorom sa výbor uzniesol, že výrazne podporuje politiku kohéznu, že keď sa budeme baviť o rozpočte na roky 28 a ďalej, že Slovensko si má predovšetkým sledovať kohéznu politiku, spoločnú poľnohospodársku politiku, pretože priame platby, ktoré dostávajú slovenskí poľnohospodári, predstavujú v priemere iba okolo 80% z toho priemeru, ktorý tam prichádza. Takže ja neviem, ako bude ďalej svet fungovať, ale ja tiež som už bol v situácii, keď som vetoval závery. Si pamätáte, pri povinných kvótach. Ja. Na to máte právo. To je nebezpečné, že dnes otvorili kvóty v migračnom paktu. Viacerí tému, že či teda nie je čas prejsť na kvalifikovanú väčšinu v zahraničnej politike. Ale to je koniec Európskej únie. Toto je napríklad červená čiara pre nás. Slovensko nikdy nebude súhlasiť so zmenami základných zmluv Európskej únie v tom duchu, že by mohli iné krajiny rozhodovať o našich postojoch v zahraničnej politike. Tak si predstavte, že by dnes rozhodli, že musíte dať 250 miliónov zo štátneho rozpočtu na diela, muníciu a rakety. Potom, aký má význam takéto členstvo v Európskej únii? No žiadny. Z tohto titulu táto diskusia bola... Toto není pravda, Bobe. Význam to má pořád strašně veliký, protože vy to dostávat takových peněz naspátek, že to je až neuvěřitelný, Kristove rány. Prostě ve zkrátce to funguje tak, že Slovákům se pořád jako extrémně vyplácí být v EU, protože vy jste jeden z těch mála států, jeden z těch států, který je pod úrovní evropského HDP per stát a na základě toho tak dostáváte prachy. Samozřejmě otázka je, jak na tom budeme třeba my do budoucna a obecně státy, který jako už teďko jsou plátci, tak tam je to takový hodně diskutabilní samozřejmě, ale jenom jako kvůli tomu, že po tobě chce Evropská unie, aby si byl jako víc obrany schopnej. To je strašně jednoduchý, jo. Já si myslím, že každý Slovák mi tady jako dá za pravdu, že největší problém, který Slováci mají, tak je kromě toho, že máte zbytečně hodně tatranských čajů, jo, což je úplně jako zbytečně matoucí pro cizince, jako jsem já, tak máte úplně v prdeli silnice. Jo, to je ten jako úplně největší problém u vás, jako naprostej. A ty jsi schopnej si prosadit to, aby si část toho budžetu právě použil na dostavbu těch debilních dálnic konečně. Konečně, prostě jo. Takže na základě toho tady zase jako Robert mluví o nakupování děl a zbraní a tak dále, ale to bude úplně jako marginální částka v rámci celého toho budžetu. Pochopitelně. No. Bola otvorená viacerými premiérmi, ale ja musím teda oceniť postoj predsedu Európskej rady, ktorý to veľmi presne pomenoval, v čom sú obrovské riziká takéhoto rozhodnutia, keby sme k nemu pristúpili. Ale ja nemôžem komentovať. Viete, že si ja Viktora Orbána veľmi vážim. Je to jeden suverénny, veľmi šikovný politík, chráni národné záujmy Maďarska a ide touto cestou. Ja idem inou cestou. Mojou cestou je, aby sme vybavovali a zabezpečovali plnenie to, čo je pre Slovenskú republiku dôležité. Potrebovali sme dostať do iniciatívy ministerky slovo voluntarily, zapracovali naši diplomati a bolo to tam. Potreboval som minulé, aby sa dostali do záverov určité zmienky o samite, zabojovali sme, dostalo sa tam. A takýchto vecí bolo pomerne veľa. Jednoducho, ja idem inou cestou. A v tomto duchu vnímajú predstavitelia, kolegovia, premiéry, ktorí tu pôsobia v rámci Európskej rady. Toto není v gesce EU, obrana státu. Gesce EU je pouze Schengen a Frontex, je to obchodní pakt, zatímco obranu státu řeší NATO a stát na národní úrovni. Ale chozi už strašně dlouho není EU akorát obchodní pakt, protože Evropská unie se změnila už dávno, že jo. Evropská unie začala v 50. letech jako obchodní pakt o transferu přesně uhlí a oceli. Potom se z toho stal prostor pro bezcelní obchod, pak se z toho začala stávat jako politika nad úrovně jako států v rámci regulací a dalších věcí a skončilo to u ideologie. Jo. A Evropská unie aktuálně jako je veliký rámec všeho nad tím, s tím, že myslím si, že zrovna jako obrana
je za mě jako jedna z těch věcí, která za mě je v pořádku. Jo, protože my se můžeme bavit o tom, jako jestli obrana v rámci EU by měla být jako na pléně EU jako takovýho, tak si myslím, že ano. A pak je samozřejmě akorát otázka, kam ty peníze půjdou a o čem se budeme bavit, jo? Protože samozřejmě Frontex je taky pořád jako obrana EU, akorát na těch vnějších hranicích, že jo. Pochopitelně. To vlastně mimochodem peníze z Frontexu půjdou i na Slovensko, protože vy máte hranice s Ukrajinou, že jo. Takže tam taky jako bude zajímavý vidět, jak ty peníze skončí, jestli vůbec někde. Na programe aj bol ešte aj ten white paper, teda tá biela kniha, o ktorej si... Áno, pán redaktor, to prebehlo tak, že bola dohoda, že predsednička Európskej komisie iba dala základné kontúry opäť tohto dokumentu, lebo dokument bol včera, myslím, zverejnený 19. popoludňajších hodinách a bola dohoda, že k tomu nebude žiadna diskusia. Teraz nás žiadajú, aby sme si to pozreli doma, aby sme začali rátať, čo je pre nás výhodné, čo nie. Je tam výnimka z paktu rastu a stability, pôžičky 150 miliárd z Európskej investičnej banky, máme tam flexibilitu pri kohezných fondoch. Je zaujímavá informácia, ktorú dala predsednička Európskej komisie, že ak zoberieme kohezné fondy v tomto plánovacom období, tak sa minulo iba 7%. Čiže pravdepodobne bude veľký tlak komisie na to, aby bola väčšia flexibilita pri využívaní týchto fondov aj na iné účely, ako len na tie štandardné kohezné účely, ako ich poznáme. Jinak, Jose, my jsme se špatně pochopili. Já tím neříkám, že by měla EU rozhodovat o tom, kam poslat takovou armádu. Já se akorát bavím o tom, že by na úrovni EU mělo probíhat zbrojení. Je to výrazně levnější a je to výrazně víc systematický. Samozřejmě, že armády musí být v gesci státu. To jinak nejde, bohužel. Jo. No. Nevyzvate k vašej poslednej stanovisku k tomu, čo vlastne prvé stretnutie k viacročnému finančnému rámcu. Ste naznačili teda, že prvé stretnutie nič záväzné, ale vie, že už niektoré krajiny majú svoje červené čiary, tu je ešte skoro hovoriť, čo bude pre Slovensko červenou čiarou, keď dojde na navyšovanie rozpočtu dlhodobého a krátenie z nejakých iných obálok. Ktoré obálky my nechceme... Áno. Antonio Košta veľmi trefne na úvod pred otvorením rozpravy povedal, že dúfam, že teraz nevytiahnete všetci stanoviska parlamentov národných a nebudete hovoriť o červených čiarach, lebo sa nikam nepohneme. Bolo napríklad prečítané stanovisko, neviem teraz hovoriť, ktorého premiéra, ktorý tam nebol prítomný na tej večeri, tak ten presne išiel opačne, ako hovorili iní. Išiel som s mandátom z výboru pre európske záležitosti, že máme hovoriť hlavne o kohezii, aby táto obálka sa nezmenšovala, a o zabezpečení potrieb slovenských poľnohospodárov cez spoločnú poľnohospodárskú politiku. Toto sú dva základné ciele, ktoré my sledujeme, pokiaľ ide o rozpočet. Ale ja nebudem teraz hovoriť, že červená čiara, lebo nepoznáme ešte čísla, nevieme, kde to všetko skončí, pri akých číslach. No to sa uvidí. Priame platby, ako som uviedol, na Slovensku sú iba 80% z priemeru priamych platieb v rámci Európskej únie. Každá krajina, ktorá má nižšie priame platby, sa snaží zvyšovať tie platby nasledujúcich rokoch. A potom sa vždy nájde nejaký kompenzačný mechanizmus. Ak si dobre pamätám, tak v roku 2020, keď sa schvaľoval rozpočet, tak to trvalo asi, 4-5 dní, tu asi strávili ľudia. Trvalo to neuveriteľne dlho. Očakávame aj tentokrát, hoci to bude až teda ten záver v roku 2027, že tá procedúra bude veľmi ťažká. Znovu rátajte, možno tam bude už započítaná Ukrajina, vyššie výdavky na obranu a samozrejme sú tam aj ďalšie výdavky, ktoré sa týkajú toho fondu Next Generation, EU Next Generation, ktorý bol ako reakciou na COVID, teda, ako si pamätám. Jo. Ďakujem. Tak. Taková poměrně nudná tiskovka, ale tak jako aspoň jednou bylo zajímavý slyšet jako Roberta mluvit rozumně. Ty vole. Nice.